Chorme Bohu, len sile, zasypeme tento smet. Chorme Bohu. A táto, košele na svete robí čo, ha? No a čo robíme? No pozrime sa. No veď tak možno to Jakubko vyhodil z okna. Alebo vôbec nie je ani jeho. O, či má košelu. Ale no tak. Opra, teraz si išiel na púť, poslala som ho odpočívať. Dneska prišla košela a zajtra on. Tak to by mi neurobil. A stane sa človekom a potom, aby som mala starosti s tým ja. Ale nebudem mať žiadne starosti. Ja sa o to postaram, aby nepodrástol. A nepodrástol? Čo tam robí? To bude moja hotová smrť. Ale veď sa vôbec nezmenil. Iba ja ma klamete, ale ja som posledný. To odkiaľ? Hrybavka, naozaj, ja rastiem. On tu je. Ja už nie som tady chlapec. Hejolejka, Hrybavka. Čo to má znamenať to? No, ten má viac rozumu, ako my sme doma. Hrmáva, idem na zem, za Alžbetkou. Hejolejka. To čo má toto znamenať? No, vidíš zhruba tá, čo si urobila? Potrebuje, ako si pomôže. Ty mi už radšej ani nepomáhaj. Zober si tú svoju kosu a choď odtiaľto preč. Nikto ma Teraz by nemá som si rád. všetko robila sama. Zasypeme ten svet.